Ako vnímate situáciu? Je to podľa vás bezpečné cestovať s cestovkou, cestovať s nami? My závisláci cestovateľsky chceme cestovať vždy a všade. Aj budeme cez COVID, nie COVID. Jasne, situáciu sledujeme pravidelne každý deň. Lety plánujeme mimo Blízky východ, chceme sa tomu vyhnúť. Snažíme sa eliminovať riziko nejakých zrušených letov tým, že lietame inými aerolinkami. Myslím si, že v tejto dobe je v pohode cestovať, len treba vedieť ako a s akou aerolinkou. Toto je vlastne situácia, kedy cestovanie s cestovkou má oveľa väčší zmysel, pretože aj keď dojde napríklad na nejaké zrušenie letov a podobne a ste jednotlivec, tak jednoducho si to riešite sami. A takto keď cestujú ľudia s nami ako cestovkou, tak my vieme asistovať, my riešime prípadné zmeny a podobne. Vedeli sme promptne vyriešiť krízové situácie tak, aby boli všetci spokojní a hlavne naši klienti banániky. Určite je to obrovský plus cestovať s cestovkou. Odporúčam s nami, lebo fakt sa snažíme vždy všetko riešiť pro klientsky. Máme najlepší customer service. Áno, to ste ešte nespoznali Miloša a Barborku a vy, kto ste ich spoznali, či už po telefóne alebo v maili, tak určite viete, kto sú a akí sú.